Tak tento prístroj sa mi nemal dostať do rúk. Chcete vedieť prečo? Dalba Signature Altea Double Shot. Prístroj, ktorý obsahuje radiofrekvenciu a ultrazvuk. Prístroj ma zaujal ako som ho našla na YesStyle. Radiofrekvenčná technológia funguje na princípe vysielania radiofrekvenčných vln, v ktoré v hlbších vrstvách kože vytvárajú teplo a tým stimulujú tvorbu nového kolagénu a elastínu. Druhou funkciou je vysokointenzívny fokusovaný ultrazvuk, ktorý cieli na hlbšie vrstvy pokožky a tam stimuluje tvorbu kolagénu a tým zabezpečuje lifting kontúr tváre. Rozdiel medzi týmito technológiami je dosť veľký. HIFU pôsobí bodovo a veľmi hlboko a radiofrekvencia pôsobí skôr plošne a povrchovo. Teda kombinácia týchto dvoch funkcií je vysoko efektívna, pretože pôsobia aj vo povrchových vrstvách, ale aj v hlbokých vrstvách a tým zabezpečí lepšiu stimuláciu kolagénu vo viacerých vrstvách pokožky. A okrem týchto dvoch hlavných funkcií má taktiež aj chladiacu technológiu na lifting pleti. Toto zariadenie je navrhnuté tak, aby stimulovalo produkciu kolagénu a elastínu, a to až do hĺbky 3 mm v derme, a to bez potreby výmeny kaziet. Po stlačení zapínacieho tlačidla sa zapína prvý režim, ktorý je intenzívny režim, teda Intensive Care. Je to predvolený režim so 40 energetickými výbojmi, teda shotmi, ktorý je zameraný na lifting ochabnutých kontúr tváre a na vyhľadzovanie vrások. Druhý režim je voľný režim, ktorý je v podstate, dá sa povedať, to isté, čo prvý režim, lenže ten už nie je obmedzený 40 shotmi a je určený nielen na tvár, ale aj na telo. A po zvolení tretieho módu sa zapne chladiaci režim, teda Cooling Care, a ten okamžite znižuje teplotu pokožky, čo pomáha sťahovať poriky, upokojovať podráždenú a začervenanú pleť. Prvé dve módy, teda Intensive Care a Free Shot Care, majú až 5 levelov intenzity a tretí cooling mode má iba jednu intenzitu. Pokiaľ vás teda trápia vrásky a riešite už anti-aging a chcete si robiť takéto kúry na doma, Alba a ich nový signature prístroj je niečo, čo by vás mohlo zaujímať. Nájdete ho na e-shope YesStyle, nie je úplne najlacnejší, no s mojím kódom viete niečo málo ušetriť, ale aj to málo je niečo ako nič. Takže už sa mrknite na tento skvelý prístroj. Pokiaľ by vás zaujímala hlbšia recenzia na tento prístroj, tak ja po 2- alebo 3-mesačnom testovaní intenzívnom budem robiť aj špeciálne video na YouTube, kde zhodnotím všetko. Takže pokiaľ vám takéto krátke prezentačné video nestačilo, tak sa uvidíme neskôr na mojom YouTube.